sú 2 rundy, ale tie ostatné pôjdu už z vášho vlastného vrecka. Počuješ ma, Skinny? Áno, pane. Dobre, zavčasu ráno vyrážame. Budeme sledovať tých chlapov dolu do Texasu, tak nemíňajte veľa peňazí, dobre? Rozdelíme sa na 4 skupiny a prehľadáme všetky farmy a cesty vo veľkom okruhu. A tak určite narazíme na niekoho, kto videl tých... Som na to. Ktorý z vás vlastní tento pajzel? Ty, tučniak. Hovor. No ja vlastním toto zariadenie. Kúpil som to od Grilliho. Za $1000. Radšej odtiaľ ustúpte. Áno, pane. Len počkajte. Zadržte! Pane, vy ste zbabelý bastard. Ten muž nemal zbraň. Mal sa ozbrojiť, keď si vyzdobil salón mojim priateľom. Ty si William Money z Missouri. Vrah žien a detí. Správne. Zabíjal som ženy a deti. Zabíjal som všetko, čo chodí alebo lizie. A teraz zabijem teba, malý Bill. Zaneda. Radšej ustúpte, chlapci. Dobre, páni. Ostal mu 1 náboj. A keď ho vypáli, vyťahnite pištole a zastrelte ho ako mizerného skonka. Nevystrelila. Zabite toho bastarda!